Je tu ďalšie pokračovanie relácie Vyblednuté časom, a to so záznamom stretnutia primátora a poslancov s občanmi Žarnovice v roku 2009. Keď sa chceme vrátiť 11 rokov späť, nebude hádam odveci spomenúť si, čo sa vtedy udialo. Bola zavedená nová mena euro. Čelili sme krátkej plynovej kríze pre spory ruského koncernu Gazprom s Ukrajinou. Slovenskom odriasli dve nešťastia. Pri zrážke vlaku s autobusom v Polomke zomrelo 12 ľudí a pri banskom výbuchu v Handlovej zahynulo 20 baníkov. Rok 2009 bol inak rok volebný. Uskutočnili sa voľby prezidentské, do Európskeho parlamentu a do vyšších územných celkov. Čo sa týka Žarnovice, obchvat bol dobudovaný o druhý jazdný dvojpruh. Opravoval sa kultúrny dom v Remišskom podzámčí, začala sa rekonštrukcia základnej školy, výstavba verejného detského ihriska a do užívania bolo odovzdaných 48 bytov, všetko na ulici Fraňa Krála. Mohli by sme pokračovať aj ďalej. Vráťme sa však k téme nášho vysielania a poďme do kultúrneho domu. S tým, aby sme zorganizovali nejaké stretnutie s vami. Ja aj predtým, keď som bol požiadaný, nemám s tým problém kedykoľvek sa stretnúť, pretože tá moja práca je vlastne o tom, aby som vždy počúval, čo si myslíte, čo vás trápi, a pokiaľ je to v silách tohto mesta, eventuálne, vedenia mesta, možno zastupiteľstva, aby sme tieto problémy riešili. Takže ešte raz príjemné popoludne. Ja aj na tom letáčiku, ktorým ste boli oslovení, by som začal tým, ktorý je tu ako bod, ktorý jednoducho k nemu sa dostaneme, a je to aktivita občianskeho združenia EGIDA, kde je aj v písomnej podobe dané na vedomie mestu námietka, respektíve záporné stanovisko. Jedná sa vyjadrenie záporného stanoviska k začiatiu stavebného povolenia na zmenu stavby. No, ja by som to poopravil. Záporné stanovisko k začiatiu stavebného povolenia nemôže byť, akorát každý sa môže zúčastniť, ako zákon ukladá tohto stavebného konania, pokiaľ teda je dotknutý v zmysle zákona ako účastník konania. To možno k tomu zaujímať v krátkosti stanovisko, čo je v silách mesta, čo môžeme, čo nemôžeme, pretože je to tu písomne zdokumentované, zhrnuté v 5 bodoch. Uvádzam, že teda investor by si mal vyžiadať od Ministerstva životného prostredia, hlavného hygienika a Ministerstva zdravotníctva posudok. Treba povedať jednu vec, že správny orgán žiadať takéto nadštandardné veci zo zákona nemôže, pretože je na to vždy správny orgán, príslušný obvodný úrad životného prostredia v tomto prípade, pretože tu sa hovorí o určitých exalátoch, alebo vlastne voči tomu je vedená táto prvá námietka. Pokiaľ obvodný úrad životného prostredia posúdil, že jednoducho takýto projekt alebo takáto žiadosť na konkrétnu taviareň nepodlieha posudzovaniu v zmysle zákona na ochranu životného prostredia, tak on je kompetentný, aby sa vyjadril. To stanovisko je k dispozícii, kde vlastne nemá výhrady. To znamená, že nikto nemôže nejakým spôsobom nadštandardne vyžadovať. Myslím si o tom svoje, že tento územný plán je úplne zlý. Úplne zlý, a hovorím to na rovinu, voči tvorcom alebo tým, ktorí sa podielali, skutočne je veľmi zlý. Je to trhací kalendár, ktorý s urbanizmom takýchto aglomerácií nemá nič spoločné. To je môj osobný názor, ale vec praktická, nový územný plán, to je otázka milióna korún v starej mene, a kde ich zobrať, keď máme obrovské
problémy, ktoré máme, či sa už týka ciest, chodníkov, budovania ďalších iných záležitostí, ktoré sa týkajú občianskej vybavenosti. Tým, že je zlý, myslím si to preto, pretože aj toto územie zadefinoval len ako vhodné a vlastne popisným spôsobom opísal doplnku číslo 4, že vlastne čo tam beží, aká tam bola výroba, že tam bola poľnohospodárska výroba, úprava zberu zbožia a tak ďalej, ale neriešil vôbec ďalšie následné nejaké vývojové topy pre toto územie. Žiadne regulatívy nezadefinoval. To znamená, chceme tam lepšie životné prostredie, horšie. Vedľa mňa taký územný plán je na nič. Aj s doplnkom, aj tí, ktorí sa k tomu vyjadrovali. To, čo sme ako EGIDA občianske združenie dalo námietku alebo zamietavé stanovisko, ktoré vysvetľuje pán primátor, tak my ako občianske združenie sme reagovali na sťažnosti a podnety všetkých dotknutých tých vlastníkov, ktorí susedia vlastne s týmto areálom. Ja ako poslankyňa, nie za EGIDU, teraz vystupujem tu ako poslanec volebného obvodu, som bola oslovená práve týmito účastníkmi konania a z toho dôvodu sme vyvinuli aj tú iniciatívu a požiadali pána primátora, aby sme sa teraz stretli k tejto záležitosti. Viete, pán primátor, územný plán mesta sme schválili všetci poslanci minulosti, ak má aj dovedky alebo dodatky. Vieme, prečo to tak bolo, boli sme teda všetci pri tom, ja viem, že má aj negatíva, pretože fakt na celej lokalite nášho mesta z každej strany sú prevádzky výrobné a vlastne v našej obytnej zóne takisto sa nachádzala takáto poľnohospodárska výroba, aj keď je to teda určené alebo označené ako nejaká priemyselná zóna, ale i napriek tomu takáto výroba by sa tam nemala presadzovať a ťahať, pretože ak chceme zmeniť aj my ten územný plán mesta do budúcna, tak by sme mali predchádzať práve takýmto negatívam, ktoré by tam zhoršovali to životné prostredie alebo život tých občanov, ktorí tam žijú. Tiež by som nejaké súhlasné stanovisko akože nedával na túto stavbu. Ako ma poznáte občania v Žarnovici, ešte som nebol poslancom v tomto volebnom období a už som kritizoval jednu vec. Lichman, Neumann, Tubex, hore firmy, ktoré v obytnej zóne nemajú čo robiť do dneska. Proste sú postavené, musia fungovať. Ale nie som za to, aby v nejakej Pozane sa robila nejaká takáto stavba, sú tam rodinné domy, takéto niečo patrí do priemyselného parku mimo mesta. To je môj osobný názor. A čo sa týka hutníckej výroby, ani by som si v meste veľmi neprial. Hovorím to osobne. Skôr mesto a okolie širšie by mohlo rozvíjať napríklad turistický ruch, zamestnávať ľudí v niečom úplne inom, alebo nejakú výrobu by sa mohli dotiahnuť, ktorá nebude škodlivá pre ekológiu a pre životné prostredie, ktoré tu máme dosť zaťažené. Voľa, kedy to bolo v Žiari nad Hronom, dneska sme si to dotiahli, alebo v rokoch dozadu do Žarnovice. A vlastne, keď ste videli pred x rokmi červené stromy v Žiari nad Hronom, dneska je to tam troška lepšie, ale prečo by sme si toto prostredie zrejme mali robiť okolo Žarnovice? Takže by som chcel upozorniť aj členov mestského zastupiteľstva, že akýmkoľvek uznesením, ktoré by bolo úspešné pri podnete na prokuratúru na jeho zrušenie, to znamená, že sa nezakladáme právne. Netreba za každú cenu hovoriť teraz. Ja som povedal, čo je priechodné v zmysle platnej legislatívy, za tým si stojím a jednoducho takto budem postupovať. Ja ako primátor mesta, čo sa týka záväzného stanoviska nás ako účastníka konania. Pretože stavebný úrad je jednoducho správny orgán a ten musí vždy zvažovať všetky námietky a ich opodstatnenosť v rámci právneho poriadku Slovenskej republiky. To znamená, že nemôže, ja neviem, sused tým, že nemá rád suseda, alebo má nového suseda, s ktorým sa neznáša a zamedzí mu, ja neviem, nejakú výstavbu a pritom by spĺňal všetky podmienky zákona. Nie je to možné. Hovorím, treba vždy reálne sa opierať o kroky, ktoré my môžeme spraviť v zmysle platnej legislatívy a tým sa zaručuje aj to, že budú úspešné pri akomkoľvek odvolacom konaní. My ako poslanci nemáme právo sa vyjadrovať k stavebnému konaniu, o to je tu stavebný úrad, vidím tu inžinierku Staňovú, ktorá je vedúcou odboru výstavby na meste. Neviem, či je tu niekto z obvodného úradu životného prostredia, sú to ľudia kompetentní, ktorí sa budú k tomu vyjadrovať. Nevidím tu, alebo nepoznám pána podnikateľa z Vyhien, ktorý chce túto prevádzku tu otvoriť, ale verím tomu, že všetci dotknutí, čo v stavebnom konaní, či to už je životné prostredie, či susedia, ktorí sa k tomu vyjadrujete, ktorých som videla tu na zozname, ktorí budú určite túto prevádzku namietať,
Verím tomu, že vyhrá zdravý rozum a že v tomto kúte našej Žarnovice, že sa nebudú spúšťať takéto prevádzky. To, čo povedal pán primátor, že územný plán mesta tam zadefinoval priemyselný park alebo priemyselnú zónu, je to zo staršieho dáta. A pokiaľ bude treba, aby poslanci zmenili tento územný plán, aby ho akýmkoľvek spôsobom doplnili, tak verím tomu, že všetci poslanci sa vyjadria kladne, pretože ide naozaj o životné prostredie. Nemáme tu tej zelene až tak veľa a vieme, aké sťažnosti, aké problémy majú obyvatelia hornej časti Žarnovice, kde sú tieto spomínané prevádzky Ilichman na fotu Tubex, ako to tam vyzerá. Takže pokiaľ bude treba, ja ako poslanec určite budem hlasovať za to, aby sa zmenil územný plán v tom zmysle, že v tejto lokalite nebude priemyselný park alebo priemyselná zóna. Mňa sa to teda moje rodiny a susedov bytostne týka, pretože my sme susediace pozemky. Takže ja v podstate žusnou čiarou to nemám ani 100 metrov, kde má byť tá budova. A bol som sa informovať v dlhých dňach oblasti, kde táto taviareň už stála. Pýtal som sa ľudí, čo tam okolo bývajú, proste aký majú na to názor, čo sa týka toho životného prostredia. No do začiatku, poviem tak, trošku sa báli, ale postupne sa rozhovorili. Takže jednoznačne z toho bolo hľúk a zápach. Akože to vravím, pretože nemal mi dôvod nikto nejak lámať alebo niečo podobné. Proste to bolo vyjadrenie tých ľudí. Takže ja, to sú tie naše najväčšie obavy. A viete, kde je tá viare, robil som ja dlhé roky v tejto oblasti. Takže dá každý za to, že nie je to čisté a nie je to zdraviu prospešné, jednoducho tam viať ale ovocných stromov a tak ďalej. Jednoducho poviem to tak primitívne, ja budem mať strach si otrhnúť jablko zo stromu. Pán primátor, som rád, že ste reagovali na podnet našich poslancov a zvolali to zhromaždenie. Jak samotným účastníkom konania, verte to tak, že nechcem poučovať, ale účastníkom konania je ten, koho zákon sa účastníka konania určí. To znamená správny orgán v našom prípade. Ďalej ten, kto bude správnym orgánom, do koho práva právom chránené záujmy sa rozhodnutí správny orgán dotknú. A ten, kto si myslí, že takisto budú dotknuté jeho práva a právom chránené záujmy. To znamená, že sme tu všetci doslova účastníkmi konania, pokiaľ nepreukáže správny orgán ináč. To znamená, keď správny orgán bude rozhodovať, tak musí obec dávať povolenie v stavbe alebo k zmene stavebného účelu stavby. Musí rešpektovať občanov, skutočne musí rešpektovať, pretože je to v zákone dané. K samotnému územnému plánu. Nie je to alfa omega, ktorá sa musí dodržiavať stáročia. Súhlasím s tým, že museli by ste takisto vedieť, že koľko doplnkov bolo vypracovaných a nie je možné už ďalšími doplnkami meniť a doplňať územný plán mesta. Ale to je vec možno na nejakú diskusiu a na výmenu možno vás a niektorých dotknutých, ale neskúšajme. Ja som povedal, 27. júla 2009 sa v kultúrnom dome v Žarnovici uskutočnilo stretnutie volených funkcionárov mesta s občanmi. Na stretnutí boli prítomní primátor Kamil Danko a zástupkyňa primátora inžinierka Alena Kazimírová, súčasne poslankyňa mestského zastupiteľstva za volebný obvod číslo 5. Ďalšími poslancami boli Jaroslav Ubert a bakalárka Viera Šedivcová za volebný obvod číslo 3, magister Stanislav Bielik a Eva Moravčíková za volebný obvod číslo 4. Poslankyňa Eva Moravčíková bola súčasne zástupkyňou občianskeho združenia Egida, ktoré si dalo za úlohu ochranu životného prostredia v meste.
Prítomní poslanci boli z volebných obvodov, ktoré prakticky zahŕňali sídliskovú časť mesta. Od toho sa odvíjala aj diskutovaná problematika, ale neostalo len pri problémoch sídliska. Na verejnosti doznievala ešte polemika okolo výstavby spaľovne komunálneho odpadu v lokalite pod hrbom, v čom sa ale pre nerentabilitu nepokračovalo. Ďalšie protesty vyvolal zámer vybudovať taviareň hliníka v priestoroch bývalej Pozany. Obyvatelia časti Bystrickej a Sandrickej ulice pripomienkovali okrem toho zvážanie kovového šrotu a hluk, ktorý sa aj v nočných hodinách šíril z Pozany. Občania prednášali svoje pripomienky aj k ďalším záležitostiam, ako cesty a chodníky, kanalizácia, odpady, zeleň a iné. Vedenie mesta v niektorých prípadoch informovalo, že spomenuté nedostatky sa už riešia, u ostatných prisľúbilo zabezpečiť nápravu.